Ahojte, dnes tu máme takýto skvost v podobe 7-rýchlostnej prevodovky z trojkovej Octavie s motorom 1.6 TDI. Je to dvojspojková prevodovka s označením DQ200, kde budeme meniť spojky. Je to v podstate suchá, robotizovaná, sa dá povedať, prevodovka, kde tieto lamely, ktoré sa nachádzajú v tomto, tak tie lamely sú suché, nie sú namočené v oleji a kvázi ako pri štandardnej manuálnej prevodovke sa derú. Je to zalisované tu na prevodovke, kde je takéto rôzne prepákovanie, ktoré vám mechatronika zatláča spojku pre párne rýchlosti a pre nepárne rýchlosti. Tu máme už novú sadu, ktorej prídu takéto podložky a na základe hrúbok podložiek sa vyratávajú tolerančné vôle spojok. Strašne veľa ľudí sa pýta, aký je interval výmeny oleja. My tu aj olej budeme meniť. Tieto prevodovky nemajú uvádzaný žiadny výmenný interval oleja, ale odporúčame aspoň raz za 200 000 km ten olej vymeniť, nakoľko je to kvázi ako keby manuálna prevodovka s robotom, takže náplň oleja tam ide slabé 2 litre a je to jak pri manuálnej prevodovke, tam tiež nie je uvádzaná výmena oleja, ale je dobré to pri 200 000 km alebo raz za 200 000 km vymeniť. Ideme si vyrátať vôle tých spojok na základe týchto podložiek a v ďalšom videu si ukážeme, či sme ich vyrátali správne. Je na to taká skúška správnosti a to si potom neskôr ukážeme. Tak spojku už máme nalisovanú v prevodovke. Tu nám ostali zvyšné podložky. No a momentálne sa ideme presvedčiť, či sme správne vyrátali vôľu spojok. A to takým štýlom, že máme tu osadený odchýlkomer, ktorý je na spojke 1. Tuto vidíte, pohybujem so spojkou 2. A tolerančná vôľa musí byť, máme to nadstavené približne na 0. Tolerančná vôľa je od 0,3 až do 1 mm musí mať vôľu tá spojka. To sa s takýmito háčikmi si pridvihneme samotnú lamelu a na odchýlkomeri uvidíme presnú vôľu. Takže momentálne, ako vidíte, vôľa je 0,4 mm. Osadíme si toto ozubené kolečko na spojku číslo 2, zaistíme si to segerkou a takisto tento proces opakujeme na tej druhej spojke. Odchýlkomer máme prenadstavený na spojku číslo 2 a momentálne si zmeráme odchýlku na tejto spojke, tam je takisto tolerancia 0,3 až 1 mm. Robí sa to v podstate takisto pomocou tých háčikov. Tu máme vôľu skoro až 1 mm, čo je v poriadku, stále sme v tolerancii. Tak. Takže momentálne to môžeme ísť prevodovku namontovať do auta, spraviť základné nadstavenie, zároveň skúšobnú jazdu a uvidíme, či sa nám to podarilo. Prevodovku máme už naspäť v aute. Ja už mám základné nadstavenie spravené. A skontrolujeme si pamäť závad. Žiadna chyba. Takže základné nadstavenie prebehlo úspešné a momentálne si ho môžeme dať na skúšobnú jazdu, kde si ukážeme, ako radí prevodovka s novými spojkami. Úplne krásne, plynulo, žiadne zaváhanie. Akurát na čo by som ja apeloval alebo nabádal zákazníkov alebo každého majiteľa 7-rýchlostnej prevodovky s označeným DQ200, aby si dal spraviť podtáčanie prevodovky alebo respektíve softverovú úpravu podtáčania prevodovky. Nakoľko, ako môžete vidieť, pri rýchlosti 80 km/h mám zaradenú 7
a má 1400 otáčok, čo strašne škodí aj ventilom motoru, ale strašne si to odnáša zotrvačník. Takže je to na každom uvážený, na každého majiteľa, aby si takúto vec dal spraviť a zabrániť tým, alebo bude predchádzať ďalším nepríjemnostiam, ktoré sa mu môžu stať. Takže prevodovka radí krásne smerom hore aj dolu. Ideme na geometriu ešte, nakoľko tu sme mali povolenú nápravnicu, a teda po zrobení geometrie môžeme volať majiteľovi a odovzdať ďalšie úspešné opravené vozidlo. Čaute.